Ahoj, to je Gogo, čaute, to som ja, Robert Kazik, tuto je Apaču, tam je kokot. Nadávam. Kokot sprostý. Áno, to je sprostý proste, dobre. Toto je Robert Burian a toto je Peťo. Všetci, to je Peťo, on bol homopáda. A práve som povedal naše prezivky, sme boli v Storme, to je taká herňa luxusná, kde si môžete ísť zahrať a priradím vám tu úplne randomnú prezivku. Tak ja som sa volal Kazik a títo všetci sa volali tak, jak sme to povedali. Takže si napísal sám to Kazik. Nenapísal, on mi to priradil. Jasné. Jednu hru sa volá nejaký domestos a zrazu dojde, logne sa naspäť a je to Robo Kazik. OK. Hádajte, odkiaľ ideme, máte na to 2 sekundy. Vládli ste, správne, ideme zbili. Áno. Si úplne ilegálny človek, pozerajte, zažalujem. On si kúpil, pozerajte, on si kúpil pivo. Ale vlastne to je nealkoholické. To je nealkoholické, to môže, šikovný si. Ale chudí tak sračka. On mi to strká do vrecka, nerob! Ty grázel! Chod si to vyhodiť, mám zip, sa chránim pred tebou. Som pripravený na také dušanou. Ešte smutné? No. Všem preč. Jaj, kam ideš? Však na sústredie. Kedy? Teraz, cez víkend. To je o týždeň, akože si zabil. Cez víkend, nebudeš môcť u mňa spať? To je hrozné. Budem spať vo svojej posteli, to je nezvyk. A nebudeme točiť Slendera, kurva. My sme natáčali Slendera, len doteraz to nevyšlo. Lebo môj notebook sa mi pri exportovaní vybil a kábel má tento. A už ho má on, už je to pohodne. Ešte ho nemám ja, chceš mi ho dať teraz. To je však dobré. Lebo on je krepý, všetko si zbal, všetko mám! Odíde a potom mi píše, že nemá nabíjačku. Ne, to si mi ty napísal, že máš moju nabíjačku. No, no, ne, ty ste betar. Čo ja? Za to, že si zabudol veci? Umri. Ne. Že vykutám toto, však ty. Prvý deň. Auto. Auto, to je cool. Prvý deň školy po prázdninách. Absolutne hrozné, zrazila z auto. Škoda. Prvý deň školy po prázdninách, to je úplne hrozné. Ľudia, ako sa vám stávalo? Hrozne sa vám stávalo, že? Som ledva vstával, som vstával na 3-krát, som si nastavil budík na 6:30. A potom som to pol hodinu dospal. Najedol som sa, ešte som spal 20 minút a potom som išiel do školy. Taká pauz. Asi tak. Škola je fajn, pohodička. Dano, potvrď nám to. Čo máte povedať? Toto robí z oné, z kosti a z TikToku. Jaj, áno, gumové cukríky sa robia z kosti prasiatok. A v SAU 3 uvidíte tutoriál, ak si pozrete. A čo sa v tom topia ľudia, podľa všetko. Hej, a sudcov v tom topia, no. To má ten správny štýl. Dajte si dažďovku. Ty ma ponúkaš, ty si taký dobrý? Toto je sprostý. No. Ako sa voláš v reálnom živote? Jakub. Ja je Jakub sprostý. On je Jakub sprostý. Ne. Ale on nemôže hľúčkov džus. Jebam. Hej, tu máš sprostý, tam si zabudol matrac. Či prikryvku, či čo to je. Hej, ty si sprostý. Koberec. Ty si sprostý. OK, takže ďakujem, že som vám zabil 3,5 minúty života. A ste úžasní. Ale brach najlepší. Ja viem. Váša, Fanta. To je Mirinda.